Lesný oheň lásky. Kapitola 1. Lesná tajomnosť v hlbokom srdci. Veľkého smaragdového lesa sa lúče ranného slnka len zriedka predrali cez husté koruny starých stromov. Vzduch bol svieži, plný vône machu, borovice a kvetov, ktoré rástli len na miestach, kam sa ľudia málokedy odvážili vkročiť. Potoky sa ticho vinuli medzi koreňmi a kamene, šepkali príbehy staršie než samotní elfovia, a vietor niesol melódiu, ktorú počul len ten, kto vedel načúvať. Elfka Liriana kráčala medzi mohutnými dubmi s ľahkosťou, akú len elfy poznajú. Jej vlasy sa vlnili ako hladina horského jazera pri svitaní a oči, svetlomodré a prenikavé, sledovali každý pohyb v lese. Vždy cítila spojenie s týmto miestom, no dnes jej srdce bylo rýchlejšie než obvykle. Dôvod bol jednoduchý a zároveň nemožný. Človek, ktorý vstúpil do lesa, zasiahol do jej sveta. Na okraji lesa stal mladý muž, Eran, a pozoroval tie husté tiene a zdanlivo nekonečné zelené chodníky. Jeho kroky boli opatrné, no zvedavosť ho hnala ďalej. Bol to človek z dediny za hranicami lesa, svet, kde vládli zákony a tradície, no teraz stál pred hranicou niečoho väčšieho, niečoho starobilého a tajomného. Ako kráčal hlbšie, cítil zmenu vo vzduchu, chladiace vánky, zvláštnu energiu, ktorá ako keby dýchala spolu s ním. Stromy sa jemne nakláňali, šepkali medzi sebou a potoky spievali tóny, ktoré ľudské ucho sotva zachytilo. A potom ju uvidel. Sedela pri tichom jazierku, odrážajúcom ranné svetlo, a jemne hladila hladinu prstami. Kto ste? Zašepkal Eran. Slová sa stratili medzi stromami, no ona ich počula. Liriana sa pozdvihla. Jej pohľad bol jasný, prenikavý a zároveň jemný. Ja som Liriana, strážkyňa lesa. A ty, človek, čo ťa sem zaviedlo? Eran urobil krok bližšie. Srdce mu bylo rýchlejšie. Nevedel, či je to strach alebo niečo iné. Hľadal som šiš niečo, čo mi chýbalo v mojom svete, ty priznal. Elfka sa usmiala, ticho a tajomne. A možno si našiel niečo, čo si ani nehľadal, povedala, pohľadom ho pozvala bližšie. Ako sa približoval, vzduch sa zdal žiariť jemnou magickou energiou. Les, ktorý bol vždy pokojný a starobilý, teraz žil s nimi. A hoci vedeli, že ich stretnutie bolo zakázané, elfka a človek, dva svety, ktoré sa nemali spojiť, nič nemohlo zastaviť iskru, ktorá práve preskočila medzi nimi. Les je iný, keď niekoho poznáš, zašepkal Eran. Liriana prikývla. A láska je silnejšia než akékoľvek pravidlá. Len ju treba vedieť počúvať. Vetvy stromov sa opäť šepkali a potoky spievali. Les vedel, že oheň, ktorý práve vzplanul, je len začiatok niečoho väčšieho. Lesný oheň lásky. Kapitola 2. Skrytý svet. Eran kráčal po lesnej cestičke, ktorá sa vinula medzi stromami ako tichý zelený had. Každý jeho krok bol sprevádzaný šuchotom listov a šelestom vetra. Bolo mu jasné, že sa ocitol v mieste, ktoré nepozná žiadna mapa a ani žiadny človek z dediny. Liriana kráčala vedľa neho. Jej pohyb bol ľahký, takmer neviditeľný, no ona cítila každý jeho pohyb. V jej svete boli pravidlá, ktoré nedovoľovali kontakt s ľuďmi, no niečo vo vzhľade a duši Erana jej hovorilo, že je iný. Iný než tí, ktorých stretla predtým. Les je plný tajomstiev, povedala ticho, ako keby sa bála, že stromy vypočujú každý jej slovný tón. Nie všetky sú bezpečné pre človeka. Eran prikývol. Cítim to. Ako by les sám dýchal, pozoroval ma. Liriana sa usmiala. Presne tak. Les má oči aj uši. Vie, kto sem patrí a kto nie. A ty patríš sem viac, než si myslíš. Ich pohľady sa stretli a chvíľu medzi nimi panovalo ticho. Iba zvuky lesa, vtáky, šelesty, tiché šumenie potoka prerušovali nepatrné napätie, ktoré sa medzi nimi vytvorilo. Ukážem ti miesto, povedala nakoniec Liriana a pokynula rukou. Miesto, ktoré vidí len málo ľudí. A ešte menej elfov. Kráčali hlbšie do lesa, až dorazili k malej čistinke.
Uprostred nej stálo jazierko, ktoré sa ligotalo ako tekuté striebro, obklopené kvetmi, ktoré nevidel žiadny človek mimo tohto lesa. Voda bola priezračná a hlboká a akoby skrývala tisíce príbehov. Toto je moje tajomstvo, zašepkala Liriana. Len tu môžem byť sama so svetom a rozprávať sa so stromami. Eran si kľakol k brehu a dotkol sa vody. Bola chladná, ale nie nepríjemná. V jej hladine sa odrážali ich tváre a chvíľu sa zdalo, že svet mimo lesa prestal existovať. Nikdy som nič také nevidel, povedal s údivom. Liriana prikývla. A pritom je to tu celý čas. Čakal na toho, kto má odvahu prísť. Chvíľa ticha, ktorá nasledovala, bola plná jemnej intimity. Eran cítil, že sa medzi nimi rodí niečo, čo by mohlo prekonať akékoľvek zákazy alebo rozdiely medzi ich svetmi. Ale, začal váhajúc, čo ak nás niekto uvidí? Elfka a človek spolu? Liriana ho stíšila gestom ruky. Les nás chráni a keď príde čas, aj srdcia tých, ktorí nerozumejú, budú musieť vidieť pravdu. V tej chvíli sa nad jazierkom rozžiarila jemná svetelná iskra, ktorá preletela vzduchom a obklopila ich. Eran vykríkol od prekvapenia, no Liriana sa len usmiala a položila ruku na jeho. Neboj sa, nej, povedala. Toto je začiatok nášho príbehu. A tak sa ich svet začal spájať. Les sa stal svedkom ich priateľstva, pomalého prebudzania dôvery a iskry, ktorá mala vyplniť ich životy dobrodružstvami, láskou a tajomstvami. Lesný oheň lásky. Kapitola 3. Prvý oheň zakázanej lásky. Dni plynuli a Eran sa stále viac zapájal do lesa, sprevádzaný Lirianou. Každé stretnutie s ňou bolo ako objavovanie nového sveta. Vône, farby, zvuky a jemné šepoty, ktoré nebolo možné zachytiť inde. Cítil, že jeho srdce a duša sa pomaly prepájajú s týmto miestom a s elfkou, ktorá mu ukázala, že existuje niečo viac než dedinské zákony a obyčajný život. Jedného popoludnia ich kroky zaviedli do časti lesa, kde stromy stáli tak tesne vedľa seba, že svetlo sotva prenikalo. Vzduch bol chladný a zvláštne napätý, ako by les sám cítil prítomnosť niečoho nebezpečného. Toto miesto je staré. Veľmi staré, zašepkala Liriana, keď si obzerala mohutné kmene stromov. Tu sa ukrývajú tie najväčšie tajomstvá lesa. Nie všetky sú priateľské. Eran kráčal ticho vedľa nej, no srdce mu bylo prudko. Cítim niečo zvláštne, ako keby ma niekto alebo niečo sledovalo. Liriana prikývla. Máš pravdu. V týchto častiach lesa sa zjavujú bytosti, ktoré neznášajú ľudí. Ak ich stretneme, musíme byť opatrní. Ako kráčali hlbšie, z hustých tieňov sa zrazu vynorila postava. Vysoká, zahalená v tmavom plášti, oči žiarili tajomným svetlom. Eran zadržal dých a jeho ruka sa nevedome dotkla Lirianinej. Kto ste? Spýtal sa, hlas sa mu triasol. Och, povedala Liriana ticho. To je strážca starého stromu. Sleduje všetko, čo sa tu deje. Musíme mu ukázať, že nie si hrozba. Strážca sa priblížil a jeho oči skúmavo prešli cez Erana. Po chvíli, ktorá trvala večnosť, prikývol a odtiahol sa späť do tieňov stromov. Neboj sa, jej povedala Liriana a chytila ho za ruku. Les nám dal šancu, ale musíme byť opatrní. Nie každý tu prijíma ľudí. Eran cítil, ako sa medzi nimi niečo mení. Strach, ktorý predtým pociťoval, sa premienial na odhodlanie. Chcem byť tu i s tebou, nech sa deje čokoľvek, Deja, povedal a jeho hlas znel pevne. Liriana sa usmiala a jej oči sa leskli ako rané slnko, odrážajúce sa na jazierku. A ja chcem, aby si tu bol, len musíme tajomstvo udržať. Svet elfov a svet ľudí sú rozdelené a my stojíme medzi nimi. V tej chvíli sa medzi nimi vytvorila jemná, neviditeľná iskra, prvý oheň zakázanej lásky. Vzduch okolo nich sa zdalo nabitý teplom, jemným svetlom a tichou nádejou, že láska dokáže prekonať všetky prekážky. Eran vedel, že to nebude jednoduché. Les je plný zákonov a pravidiel, ktoré musia rešpektovať. Ale zároveň cítil, že toto je jeho miesto,
miesto, kde môže milovať a byť milovaný, miesto, kde sa jeho srdce skutočne cíti doma. A tak, medzi tieňmi starých stromov, sa začala písať kapitola ich spoločného života. Naplnená dobrodružstvom, tajomstvami a zakázanou, no nádhernou láskou. Kapitola 4. Skrytá hrozba. Niekoľko dní po ich tajných stretnutiach sa Éran a Liriana vybrali hlbšie do lesa, do miest, ktoré boli ešte staršie a tajomnejšie. Vetvy sa križovali nad ich hlavami, vytvárajúc zelený tunel, ktorý akoby pohlcoval svetlo a čas. Musíme byť opatrní, varovala Liriana. Nie všetky bytosti tu sú priateľské. A nie všetky pravidlá lesa sú len slová. Éran prikývol, no jeho odhodlanie rástlo. Neboj sa, zvládneme to spolu. Ako kráčali, náhle sa z húštiny vynorila skupina malých svetelných bytostí. Víly lesa. Ich krídla žiarili jemným modrým svetlom a pohyby boli rýchle a elegantné. Pozor! Zašepkala Liriana. Tieto bytosti chránia hranice lesa. Ak ich rozzúrime, odhalia nás strážcom starého stromu. Éran si uvedomil vážnosť situácie. Každý jeho krok bol teraz sledovaný, každý pohľad zaznamenaný. Víly sa k ním približovali, ticho skúmali, až nakoniec jedna z nich, vyššia než ostatné, zakývala krídlami a zmizla v záblesku svetla. To znamená, že nás sledovali, povedala Liriana. Musíme byť veľmi opatrní. Náš vzťah nie je len zakázaný. Môže ohroziť aj rovnováhu lesa. Éran cítil, ako sa mu rozbúchalo srdce. Čo máme robiť? Chcem byť s tebou, ale nechcem spôsobiť škodu. Liriana ho chytila za ruku a jemne stisla. Niekedy láska znamená riskovať, ale musíme byť múdri, chrániť seba aj les. V nasledujúcich hodinách prechádzali rôznymi časťami lesa, temnými dolinami, starými stromami s vyhlbenými dutinami a tichými jazierkami, ktoré ukrývali tajomstvá staré stovky rokov. Každý krok bol testom ich odvahy a dôvery. A keď sa večer začal skladať do ticha, obaja si uvedomili, že ich spojenie sa stalo silnejším než strach a nebezpečenstvo. Iskra zakázanej lásky sa rozžiarila jasnejšie, ako keby les sám chránil ich city. Budeme musieť čeliť výzvam, povedala Liriana, keď sa usádzali pri malom ohnisku, ktoré sami rozložili. Ale ak spolu zostaneme, zvládneme všetko. Éran prikývol, pohľad upretý na jej oči. Spolu, navždy. A tak, medzi tieňmi starých stromov a svetlom ohňa, sa ich vzťah upevnil. Napätie, hrozby a pravidlá lesa ešte len čakali, no oni vedeli, že stojí za to bojovať za to, čo našli. Lásku, ktorá prekonáva všetky zákazy.